nového videa z Roblox a máme tu Pets Go event. Vidíte, ja som to ešte len teraz zapol, neviem prečo mám level 22, ale ideme sa v dnešnom wow, Nightmare update, to som nečakal. Ale vidíte, tu vám automaticky idú farmiť a za mňa asi dobre. Tu musím postupne. Tak to bude otrava. Dobre, ideme si niečo vyupgradeiť a hneď sa vrhneme na to. Tak. Je to vlastne hneď pribývajú peňažky. Dáme viacej breakables, better breakables. Dáme viacej koníkov. Pardon. Troška. Pardon, na chvíľku prerušíme, lebo sa mi to sleklo. OK, nejako sa mi to seklo, ale spravil som to nakoniec. Takže som niečo, no proste. Dobre, sme tu späť. Prestali sme pri upgradeovaní, takže ideme upgradenúť. Radšej pojem do tých coinov investovať. Uvidíte, je to jak na masle. Tak oj. To je za 20. Ale to nevadí. Vidíte, to ide jak má masle. Ale oni sa resetujú servery. OK. Nightmare update tam dali. Dobre. Ideme ti do lega odber. To bez toho ani video nemôže ukončiť. Ak nedáte like a odber. Dajte tu ďalších, dajte tu aspoň 10 lajkov a dajte tu 10 lajkov a ja budem mega happy. Takže, dobre. Extra rose, nightmare, neviem čo. Ideme, oj. Nech nejaký auto. Nedal. Počkaj, auto. Áno. Ale ideme investovať do koníkov. Tak ideme investovať napríklad do breakables ešte. Tak, super upgrade by sme mali a chceli sme povedať, čo by to crazy. Tak, ideme troška tu pogrindiť. Nightmare coins. Čakajte, ideme sa pozrieť. Mega nightmare. 6 miliónov. Čo vám dáva? OK, zasadím. Nightmare, luck potion, sleep potion nejaký a 10 botov. A klasický future. OK, nič nové. Mega pekne vyzerá. Je to tu veľmi pekné a po roloch sa to načítava Vyzerá to strašne pekne. Čo, niekomu tu už padol prvý Titanic na svete asi. Tak druhý dokonca. Čo vám dáva? To je coin potion. Takže ideme do toho. Tu máme jeden coin potion. God potion. Kde ich máme? Dobre, teraz si všetci. Ako sme minulé získali huge tech samuraj ketku. A som veľmi rád, že niektorí teraz si začali pozerať moje videá. Mega si toho cením. Fakt, ja si to tak cením od vás. Fakt, ja vás mám... Ste mega pre mňa. Chcem teraz začať s YouTubeom veľa. Možno aj zajtra vyjde video. Možno ten daily content bude. A od chvíľku vydáme ďalšie video. Nechajte sa prekvapiť ohľadom súťaží. A vyjde také videjko ohľadom všetkých súťaží, čo máte urobiť, aby ste vyhrali vôbec tú súťaž. Aby sme to mohli vo videjku, alebo keď tak na streame vylosovať. Takže určite majte like a odber, zapnutý zvonček, lebo inak sa nič nedozviete, že čo dostal.
Mimic chest. Mimic tech chest. To mi dlho nepadlo. Wow. Super. Tak nám padlo niečo. Toto je tak nič. Ideme do upgradeov. Máme 1 000 000. A asi by som si mal našetriť 2 milióny na Nightmare Lock. To bude asi najlepšie. Takže ozvem sa, až keď budem mať 2 milióny. Pobočka. Aha, takže sa to celé dobre načetalo. Tak nič, super, aspoň ste videli, že sa nám bugol server. Ale máme tie 2 milióny, tak si ideme kúpiť. Super, máme to. A ja si ešte kúpim Breakables. Takže vyskúšame ten náš lak. Musíme. No, o niečo lepšie. Či sa chcem pozrieť do shopu rýchlo, nič tam není. Pardon, lebo som ešte nakúpil double damage. Takže si equipneme Nightmare Petov. Je tu nejaké, ne? Dobre. A určite hlasujte ešte do tabulky, ešte pokým sa dá, aby ste vybrali Huge, ktorý bude v súťaži. A nebuďte... A musíte určite dať like a odber, aby ste vyhrali aspoň niečo a napísať do komentára pod to video. Potom pod to video, ktoré vydám možno zajtra o tej súťaži. A tam napíšete váš nickname v Robloxe a musíte dať like a odber. A musíte byť môj odoberatelia. Dobre, nejaký... Ideme troška ešte chvíľku pogrindiť. Peňažky sa mám tu sypú. Peňažky. Ja by som vám možno aj natočil. Ja vám určite natočím ešte aj z môjho počítača. Takže to sa určite nebojte. 5 minút. Dobre. Tak sa pozrieme, či nemôžeme niečo upgradeuť. Ale asi nie. Ale z tohto videa to asi bude všetko. Ešte nie. Ešte by som chcel rád vedieť, ako toto Graveyard Stone. Potrebujem nejakú systému. Sa pozriem, či tu nemám niečo. Seba. Ne, nemám asi. Ale toto vyzerá docela zaujímavé. Kašli. Koľko? Graveyard Stone Competition. Competition, no, dobré. Peňažky. A určite nezabudnite mať ten zvonček, lebo fakt, vyjde to video zajtra. A vy nebudete mať tuch, čo sa tam bude diať.
OK, tak to je koniec videa. Dúfam, že ste sa aspoň vedeli nové info o Pets Go a budem rád, keď dáte like a odber so zvončekom. A tu máte znova ten Discord, určite tam dajte a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!